Audio beží, foťák beží, svetlo beží, s čím mám teda natočit, keď mi všetko utieklo. Čaute, moje vás vítá pri ďalšom zrušujúcom videjku. Rád by som vás privítal späť pri hre Five Nights at Freddy's 2. Ja viem, ešte je vonku svetlo, ešte není tma, ešte není ani večer, ale mám túto novú židlu, ktorú by som si rád odskúšal, aká je pohodlná. A neudržal som svoje extrémne chuťky na úzde, takže ideme sa zosrať! Yeah. Musím sa občerstviť. Tak fajn. Toto sa furt bude zrychlovať, táto kravina, ok, ma stále máme. Jak morky, počkej. Jak kicko. Myslím, túto sračku, toto má byť napodobení na Foxyho? Ne, už to začína. Ne. Bez oprdele, laskavo. Zajac Bugs je späť medzi živými. To je v prdeli. Ne. Toto je úlet lietadlom. Prečo ste zase živí? Ja som ani nič nespravil. Hej, vidím, že ti chýba držka a toto. Ksicht. Ježiši. Ale strašne rýchlo mi dochádza flashlightka. OK. No! Už leze do ventiláčky. Prečo lezeš do ventiláčky? No tak, šubirubirubadabadada. Nechceš si zaspievať to, čo si predtým spievali, jak to bolo, že... Boha. To neprežijem! Už mám len jednu paličku tohoto flashlightu. Tretia noc, už to dodrbávam. Ja preč, okej. To sa na... No tak, prosím ťa, mne už dochádza batéria na tejto, na žiarovke. Prosím, nechám jedno. Ne. Ahoj, Mojko, máš peknú tvár, nelez do tej ventilácie, prosím ťa, pekne. Ja som prežil? OK, teraz svietime už iba na hlavnú chodbu. Alebo iba keď je niekto vo ventilácii. Kamo.
Prosím vás. Prosím vás, nebuďte ku mně taky zlý. Já vím, dochází mi flashlight. Macko, pust! Ne! Můj bože. Já jsem v prdeli. Toto je v prdeli. Nevidím, kdo je predo mnou. Dobré, Zajko, teraz je čo na teba, Zajko Bax. Do piče! Prvá smrť je za mnou. Aspoň teraz nemusím stresovat. Ty vole. Já jsem se tak zlakl. Ok, super. Ahoj, Vlčak. Už vím, že si na teba musím dať pozor, lebo na mňa vyskočíš. Teraz ma nenajebeš. Ok. Posvetil jsem si na něho. Prosím, nezmizol. Keď si pomyslím, že to tu ešte sa má ešte viac míňať, furt vác a furt vác. OK. Nikto tu není. Pohoda. To je bolo dobre. Viete, jak to je, že keď je fakt dosť blbá situácia, tak si zaspievajte. Nezaspievame si. Ja by som mal jednu, ale nechce sa mi teraz. Lebo sa bojím, že ma ohlasia za copyright. Param, param, pam, pam. Ježiš. Ty odtiaľ zmizni, láskavo. Buď taká láskavá, zmizni. Buď taký láskavý, prepáč, že som ťa označil za ženu. Ospravedlň mi to, mojko, prosím ťa, ale vypadni odtiaľ. Keď odtiaľ vypadneš, tak pôjde ti namalujem penis. Čo ho odamputovali. No ne, na pohodu ti tam namalujem penis. Ježiš, teraz sú tu dvaja. Zmiznite! Zmiznite! Prosím vás, okamžite, zmiznite. Jeden aj druhý. Skoro som nestiel. Jo, zmizli. Jo. No, tento už leze sem. Ty čo sa tak zdráháš? Už sa rozhodni, že či chceš ísť odtiaľ alebo ne. No. Tum, tararán, tum. Ne! To som piči, zabite ma. To som aj tak posral, to som piči. Ja som to stihol! O môj bože, díky moc, že som to dal. Díky moc, tak dobre, poboskám ti neskôr nohy. Stále sa mi kurva! Do piče! Staré veci! Spomienky! Nusné spomienky na vás, nenavidím vás! Ježiši, ty starí idioti sa vrát... Ožrali sa, teraz stáli z mŕtvych! Hej, keď sa ožereš, tak staneš zlutý. Ne. Zmizite vy s dvomi pármi zubov. Jo, zmizli. Ten.
OK, obaja zajacová sú vo ventilácia. Ria Hungária. OK. Rapy, ak nie, no ne, rytmus sa teraz môže ísť aj strčiť. OK, čas na zajaca, OK. Ty zmizni, dobre, díky moc, že si zmizol. Dan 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 dan, 5 hodín ráno, už teraz je, dúfam, že teraz to prežijem. Nechajte ma, aby som to prežil, prosím vás. Boha, to je citlivé. Aaaa, zapí kurá, s 10 je... S tromi radami zubov. Vlčačik. Ja viem, že mi dochádza flashlight. Ale keď... Vlčak je taký idiot. Ne. Teraz si podrv. Podrv si. Vlčak je taký idiot. Ne. Teraz si pohľad! Bol som tak blízko. Bol som blízko. Blízko čtvrtej noci. Ale ne. Zajkobax si povie... Majo, nadrb si. Pôjdeš to ešte raz. Že mi nestačí ten FPS drop, že som prežil ten FPS drop. To ste ma mohli rovno zabiť počas toho FPS dropu. To tu je o nervy. Počkať. Zvyšíme si trošičku stoličku. Param, pam, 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 pam. Jasné, vočak už je von, vočak už sa stihol dovaliť von. Ježiši, selfie kura. Máš naozaj pekné zubky, už som ti to niekedy hovoril, máš pekné zubky, len zajdi si prosím ťa k zubarovi a odstraň si tú druhú a tretiu radu zubov, okej? Okay? Ježiš, ja som zabudol, že tuto sú tie problémy s facecamom, že mne sa vypína každých 20 minút. Ak sa mi teraz vypne, niečo rozbijem. OK, sa figura je furt po ventilácii. Okej, stíham. No tak, chladná hlava, vajce dáva. Asi, dúfam. Tá hudba je taká ukludňujúca. Jediná ukludňujúca vec, čo tu je, plus ešte tento nos. Zmizne vlčak. Ja viem, že ty si tu alfa samec, ale nemusíš to dokazovať aj mne. Ja už chcem normálny počítač, alebo aspoň nahrávací program. 5 snímkov za sekundu. No tak, mám dvoch retardov na krku, čo mám robiť? Vlčak je v hale a... Zajkobax je vo ventilácii. Čo mám robiť? OK, osvecujeme vlčaka.
OK, maska, čas na masku. Maska, stíhám to, já to stíhám. Zapni se foťák! OK. Skoro jsem to nestihl. Nestihl jsem. Ne. To je 50/50. No tak, 4 hodiny ráno. Komara mám na ruke? Ne, matko. Zmizni, matko, pů! Starec, zmizni. Nemůžem, musím natáhnout krabičku. Prosím vás, už ma nechajte na pokoji. Já to dám, já už vás serem, já to dám. No tak, pětá ráno. Pětá ráno, šestá ráno, že by šestá ráno. No tak teraz si zo mňa robíš kozy. Yes! No! Ja! Ty vole. To už začínajú poriadne sračky, ľudia. Už poriadne sračky začínajú. Zase tieto tu kravinky. Ja som ti už minulom dieri vravel, že nemám ten pet. Ešte aj... To čo je zlatý macko pú? Ja vám hovorím, že nemám ten fet. Hovorím vám, ja som ten fet neukradol, ja som ukradol iba perník. Ne, perníky z Teska som ukradol. Ak chcete, dám vám to fetovať. Poď, zase, it's me. Dojemi. Prosím vás, dojemi. OK, štvrtá noc. To je sranda, štvrtá noc je vážne sranda na štvrtá noc, ale tu sa mi vážený a milý, presne milý, nechce robiť, pretože ja som sa dneska asi trikrát dosral, takže nie, ďakujem, môžete sa posrať, dobre, prosím vás, poserte sa, zapneme to, uistíme sa, že sa nám to uložilo, OK, noc 4 teda máme. OK, dneska mi teda stačilo. Ja vám ďakujem, že ste spoželi druhý diel z hry Five Nights at Freddy's 2. Ak sa vám ľúbilo a chceli by ste, nezabudnite dať like. Ak sa vám niečo ľúbilo, nezabudnite to napísať dole do komentárov. Ak ste tu noví a chceli by ste viacej hororových hier alebo viacej dielov z Five Nights at Freddy's, nezabudnite dať dole odber. Dobre. Ja sa teda s vami na dneska lúčim a vidíme sa na budúce. Chraplák. Čauť. Do piče! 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 Piče!